Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska tu bude zasa HVK, alebo teda hodnotím vaše kanály a myslím si, že môžeme ísť na to, inak je to 6. časť, čo je že wow. Povedať pred začiatkom videa, že nezabudnite hodiť odber, like a zvonček a ešte k tomu všetko je môj názor, takže ak s niečím nesúhlasíte, môžete mi to napísať do komentáru. Ja veľmi rada si prečítam aj negatívny názor, ale veľmi rada aj pozitívny. Môžeme ísť na to. Veľmi dobré videjko, dúfam, že sa dostaneš o dosť ďalej než si. Keď tak ohodnotíš aj môj kanál, lebo v popisu nevidím žiadne sociálne siete, tak som ti napísal tu, pokračuj v tom, čo robíš. Like, all gaming. Ja by som to spravila tak, iba v dobrom, toto by som trošku vyblúrovala a vtedy by som tam ten text dala, ale tu je váš štýl, ale keď už ideme do tej 6. časti, tak vám to ohodnotím podľa mňa. Inak ľudia, môžete si v pohodičke ich kanály pozrieť, nebudem ich vždycky dávať do popisu, ale ich meno vidíte. Máš tam PUBG, takže ak chceš mať PUBG profilovku a páči sa ti ten skin, odporúčam ti napísať si takto PUBG characters, idek, jak sa to číta, ok, nehejtite ma za to, ako číta moja angličtina, very bad, nevadí. No a vybereš si toto a automaticky si vybereš a orežeš, pokoľko chceš mať profilovku, pretože toto je také o ničom, vieš. Dobre, takže si môžeme ísť pozerať tvoje videá, dáme si videá. No, máme tu PUBG Frag Movie, okej, poďme pozrieť. Ale ako vidím, tak si na mobile. Mne to práve že nevadí, ale nemusíte, akože. Bolo by dobre, kebyže si to zakúpite, v čom to editujete alebo točíte. Ale musím uznať, že videjko je akože, no videjko uvidíme, aké. Dobre ty. Ľudia, ja nemám bohužiaľ čas ešte pozerať úplne všetky videá, takže vždycky vyberiem jedno najstaršie a potom najnovšie, takže dáme si PUBG, ok, najnovšie video, či sa bol pred jedným mesiacom, ale to nevadí. Ok, intro si spravil podľa seba. No, ak sú tam také tie beaty, tak vtedy automaticky by som to, ja by som to spravila inak, takže pre mňa to není až taká tá montáž, pretože ja idem iným štýlom, každý má svoj štýl editovania, možno sa vám to páči, ako to ja chcem, že ľudí, ktorých zabijem, niekto sedí v tej montáži. Ten kill, aj tá hudba s tým, takže tak. OK, máš banner, ale ten by som zlepšila, za to ti moc bod nechcem dávať. Takže máš miniatúry, máš logo. No aj to by som zmenila, takže logo a banner zmeň. Môžete mať maximálne 6 bodov, OK? Takže máme tu. Takže, bohužiaľ banner, ten by som zlepšila. Logo tiež, ako som ti ukazovala, tak to si zmeň podľa toho, čo som pred chvíľou ukazovala. A plus k tomuto miniatúry máš, takže to máš prvý bod a máš aj popisok, čo je druhý. Edit tam nejaký ten je, ale zlepšila by som to, takže dávam ti 3 body z 5. Ohodnotíš mi znova kanál, prešiel veľa zmenami aj ohľadne editu, OK? No tak toto je určite lepšie. Pozriem si aj tú montáž. Ľudia, toto je 6. bod u nás, ten bonusový vždycky, takže banner máš v pohodičke pekný, máš aj logo, čo je druhý bod, máš bonusový, čo je tretí, miniatúry máš, teda podľa tejto povedal si, že teraz si zmenil, takže poďme nejako odtiaľ to pôjdem, síce toto je pred 5 dňami, ale vidím, že banner miniatúry máš, takže to bude 4. bod a ideme sa pozrieť na montáž. OK. Chcem ešte povedať, že OK, v popisku máš hudbu, takže povedzme OK, 5. bod, poďme, som zvedavá na drop.
Neviem, to mi ešte príde, ale to je ešte na mobile, takže, a možno aj na počítači, neviem, takže ja som moc editoval na mobile, neviem, ja by som montáži nikdy nevedel, takže to... A prečo mám sakra stikin Alexa? To musíme hneď napraviť. Nice. Ok, ľudia, a pre začiatkom videa by som vám chcel povedať ešte, keď poznáte niekto dobrý mikrofón na mobil, no tak mi určite napíšte pod komentár. A dnešné video, ľudia, som sa rozhodol, že si pozrieme moje texture packy, pretože sa strašne sa ma pýtate, že aký mám texture pack. Ako, no tak ideme asi začať, dáme sa tu settings. V pohodičke video. Ove, v pohode dal tam aj úplne, ok, toto si ja všetko stiahne, pretože ja tak trošku potrebujem do svojho Minecraftu to tam trošku zmeniť, takže ok, tie si asi stiahnem, určite teda stiahnem, takže tak díky moc. Za to, že mám nové resource packy, neviem, čo by som tam mala povedať. V pohodičke, 6 bodov, pokračuj. Exe 20, ahoj, mohlo by si sa odnotiť môj kanál, klidne mimo videa, chci tu vidieť tvoj názor. OK, takže Exe 20, videa každý týden, ale jen když budete tento týden. Dobre, ty. OK, takže dáme ti odber a so zvončekom, ja dávam všetkým odber a zvonček, keď pozerám váš kanál. Takže panelík máš aj logo podľa seba, tak je to úplne v pohodičke, ale trošku... Dala by som niečo do pozadia a možno toto zelené. Čo tu máš, to by som trošku iba zoslabila nejaké v pozadí vedieť aspoň niečo. Za tým, ty čo nechápete, čo myslím, nevadí. OK, vidím, že miniatúry, tie sú dosť dobré, akože tieto, tie sa mi mega páčia, tieto sú také, ale tieto sa mi dosť páčia, tak v jednoduchosti, krásne ako hovorím. Poďme sa pozrieť najstaršie video. Vidím ľudí, ja som X20, je toto je moje první video a to z Minecraftu, jak všichni vidíte, a to z Presne tak. Kedy tam bude? Mňa štve to, že tam nepočujem hudbu. A ja som inak ľudia do minulého videa HVK, hodnotím vaše kanály, tak ja som tam ľudia dávala hudbu, ale neviem prečo som mi neukázala. Inak kanál v pohodičke, akože video v pohode. Video v pohode, takže OK. IPčko tu má. Má tu IPčko, má tu nejaký ten edit asi určite. No je to stream, takže tu edit nemôže byť. Ale je to pekne, stream je úplne plynulo, pekný bitrate, takže to ti môžem ohodnotiť. Máš 5 bodov, pretože máš miniatúry, máš vždy v popisku, máš banner, máš logo a máš aj... Takže máš banner, máš logo, máš miniatúry, máš popisok, edit, jedine čo tu chýba, ten bonusový, ale to nemám ani ja na YouTube, ale už to bude mať. Po tomto videu už to tam bude. A pomena ďalší kanál, čo je Saukr. Ak čítam nejaký kanál zle, tak prepáčte mi. Čítam to tak, ako to tu ja, keď to čítam zle, tak OK. Dám ti odber, zvonček, vidíte, on má aj toto, takže 6. bod. To je 6. bod, to je bonusový, ale ja to volám 6. bod automaticky. OK, banerík v pohode, miniatúra v pohode, bonusový bod tiež, to je 3. takže v pohodičke. Vidím, že máš aj... Tieto k miniatúry, čo je tiež dosť good. Tvrtý bod, máš aj miniatúru. Jak vznikla hra? OK, poď. Black Mesa je povedená střílečka z první osoby s dobrou hratelností a mechanikami, která se podobá i těm nejpokročilejším hrám. A to je v pohodě. Je sice, ľudia, pozerám také kúsky z tých videí, ale ako vidím, proste pokračuj, pretože je vidieť, že sa dostaneš ešte ďalej, ako si teraz, pretože v pohodičke videa, úplne dobré miniatúry. Môžem si pozrieť aj staršie videa. No, a ty si možná ve hře ani jednou neumřel. No, pretože okay. Tady je málo pasov. Neviem, ako by som to mal ohodnotiť, je to úplne v pohode, tak ja mu nemám čo ohodnotiť, tak má 1000 a vie, že potrebuje mať banner, vie, že potrebuje mať dobré logo, vie, že musí mať miniatúry, vie, že musí mať popisok, vie, že potrebuje mať edit vo videu, ale dneska potom toto video má výsť a plus za pár hodín, za 2 hodiny mám online hodinu. No, takže ľudia, banner má, logo má, miniatúry má, popisok má, má aj edit a má aj bonusový bod, takže super, pokračuj ďalej a určite sa dostaneš ďalej. OK ľudia, toto bude všetko pre toto video, majte sa. Nezabudnite dať like, odber a zvonček.